si oči. Uvoľni sa. Nechaj opadnúť ťažobu svojho tela. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ešte raz. Nádych a výdych. Je ti dobre. Sedíš alebo ležíš. Si v poriadku, si v poriadku, si v poriadku, si v poriadku. Prepoj sa so svojou dušou. Oslov ju. Nech ťa sprevádza na tejto ceste. Si rád, si rada, že sa s ňou môžeš znova spojiť. Požiadaj ju, aby ťa vzala na miesto, kde prebýva smrť. Tvoja duša ťa vezme za ruku a dovedie tam, kam práve teraz potrebuješ vstúpiť a uvidieť, ako to v skutočnosti je. Vchádzaš do miestnosti, kde je smrť paňou domu. Tam, kde ona drží svoju stráž. Ako to tam vyzerá? Čo vidíš vôkol seba? Ako sa cítiš? Poobzeraj sa. Nemusí to byť nič konkrétne. Stačí pocit. Nie je to jednoduchý pohľad. Cítiš sa tak zvláštne. Možno to vôbec nie je pekný obraz. Dovoľ svojej duši, aby ťa objala, aby si ju cítila pri sebe. A teraz si uvedom, že toto je len obraz, fikcia. Že síce to vyzerá ako naozaj, aj sa tak naozaj nepohodlne cítiš, ale nie je to realita. Je to obraz mysle, ktorý si so smrťou spája a je s ním spätá. Nie je to pravda. Obraz, ktorý v tebe ožil a ty si ho prijala za svoj. Žije v tebe svojím životom, ale nie je skutočný. Bol ti daný, osvojil si ho, prijal ako jedinú možnú podobu. Je to smrť a je to zlé. Takýto obraz v sebe nosíme, ale je to len myšlienka. Chceš mať tento negatívny obraz vo svojom živote? Chceš, aby takýto ostal? Smrť je totiž prerod, premena, ktorou každý deň nevedomky prechádzaš. Si
Smrť je stále s tebou, je tvojou súčasťou. Keď zaspávaš a potom sa budíš, keď prechádzaš zmenami, keď meníš svoje postoje, keď opúšťaš staré a nefunkčné návyky, keď s niečím končíš a niečo nové začínaš, keď sa zamiluješ a potom rozídeš, keď sa presťahuješ, cestuješ, prichádzaš a odchádzaš. S každou takouto premenou je energia smrti s tebou. Niečo končí a v zápätí niečo začína. Smrť stojí vždy na začiatku nového zrodu. Smrť je prechod medzi svetmi. Môžeš svoj obraz smrti zmeniť. Predstav si, ako ten, ktorý teraz v sebe nosíš a nepáči sa ti, postupne bledne a stráca svoju silu. Mizne ti pred očami, až pred tebou ostane čistý priestor. Biele, nepopísané plátno. Tvoja duša je stále s tebou a pomáha ti pri tomto procese. V jej sprievode sa dotkni svojho srdca fyzicky a zároveň si predstav, ako sa dotýkaš svojho vnútra podvedome. Precíť energiu srdca na svojej hrudi. Dotýkaj sa toho miesta. Tvoje srdce žiari, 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 žiari. Práve z neho teraz vychádza nový obraz. Je to obraz premeny, síly, zmeny, rastu, energie, ktorá dokáže premieňať to, čo už nie je, na to, čo je. Tento obraz práve teraz z teba vychádza do priestoru a zaplňa ho. Pomaly sa celý tento obraz stáva priestorom okolo teba. Obraz, ktorý si sama o energii smrti tvoríš. Priestor je vyplnený týmto obrazom. Vchádza do všetkých rohov. Vidíš ho hore aj dole. Je vôkol teba a ty sa v tomto obraze nachádzaš tiež. Toto je obraz tvojej premeny, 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 premeny. Môže byť krásny, jemnučký, maznavý, milujúci, pokojný, dávajúci, nádherný. Pozri sa doň, vnímaj, čo tam je. Pozri sa na všetky detaily, ktoré v ňom sú. Preskúmaj ho. Teš sa z tejto expedície. Precíť, či je ti v tomto procese dobre. Ako sa tam máš? Si stále uvoľnený? Máš letmý úsmev na tvári? Je ti príjemne? Oblasť tvojho srdca stále žiari. Dýchaj
Uži si tento moment. Táto energia ťa môže sprevádzať každou premenou. Nech je akokoľvek náročná. Pretože strata je premena. Pretože koniec je premena. Pretože premena je nový život. Vždy, keď niečo končí, vytvára sa priestor pre ďalšie. To, čo odchádza, ustupuje tomu, čo prichádza. Tento kolobeh konca a začiatku sa môže diať v tejto príjemnej energii. Nemusí to byť deštruktívne a temné. Táto energia ťa dokáže sprevádzať procesom koncov i začiatkov. Môže ťa podporovať v smútku, keď nechápeš, keď ešte nemáš úplný obraz o danej veci, keď ešte celkom netušíš, keď je viac otázok ako odpovedí, keď je to chúlostivé, krehké, keď plačeš a si v neistote, keď sa zdá, že je koniec a nič už nepríde. Vtedy ťa táto silná transformačná energia podporí. Dokáže ti pomôcť uniesť tento náklad. Dokáže ti pomôcť uniesť tento náklad. Spoľahni sa na ňu. A možno to je bytosť, ktorá reprezentuje túto premenu. Dýchaj zhlboka a nalaď sa na pocit, že tento obraz zhmotňuje bytosť, ktorá práve teraz k tebe príde. Ona je tým obrazom. Pomaličky sa dvíha a smeruje k tebe. Chce sa ti priblížiť. Túži za tebou ísť. Táto bytosť si ty. Prichádzaš so svojou transformačnou silou premeny. Si krásna, sebavedomá, majestátna, veľkolepá. Toto si ty v tej čírej sile, ktorá sa v tebe prebúdza v momentoch premeny, úmrtia a narodenia. V momente znovuzrodenia. Toto je sila znovuzrodenia v tebe. O túto silu svojho ja sa môžeš opierať. Pozri sa veľmi dobre, ako vyzeráš, čo máš na sebe, akú máš tvár, vlasy, vyžarovanie, výšku, váhu, všetko, čo ťa tvorí. Aký si? Aká sila znovuzrodenia je v tebe?
si ty. Tá sila znovu zrodenia v tebe, v tebe, v tebe, v tebe, v tebe. Duša ťa stále drží a je tu s tebou. Nemusíš sa ničoho báť. Ak je tá sila divoká, tak práve tento pocit si zažívala veľmi málo a divokosť si ty. Pozri sa na seba a urob so sebou zmier s touto silou znovu zrodenia, ktorá sprevádza koniec i začiatok, sa udobri. Objím sa, chyť sa jej rúk a pristúp bližšie, aby ti jej dých osviežoval tvár. Pozeraj sa sama sebe do očí skrze túto bytosť, ktorú držíš za ruky a hľadíš na ňu. Môžeš si s ňou zatancovať, môžeš ju len objímať, hladkať, smiať sa v jej prítomnosti, poskakovať a tešiť sa. Čokoľvek, čo oslávi a obnoví spojenie medzi vami. Objímte sa. Objím sa silno aj fyzicky. Dovoľ, aby táto sila vošla do teba, do tvojho srdca, aby zostala s tebou a bola už navždy v tebe prítomná pri každom konci a začiatku. Aby v tebe táto sila ožila, bola aktívna, aby si o nej vedela a už žiadny koniec a začiatok pre teba nebol len mysteriózny, nepríjemný zážitok, ktorý má v rukách niekto iný. Vytvor tejto sile priestor vo svojom živote práve preto, aby koniec nebol drámou, ale aby bol koniec prirodzeným prejavom života. Vytváral priestor pre niečo nové, na čo sa tešíš, čo vítaš, na čo si zvedavý, a zároveň je to sila, ktorá ťa podporí, keď plačeš, keď ten smútok a bolesť prejavíš, keď sa ľútosť derie na povrch a ty ju prejavuješ. Všetky tie emočné etapy dokáže práve táto časť v tebe prežiť naplno. Ona to nebude v sebe dusiť. Ona ti dovolí si urobiť priestor, aby ten koniec bol definitívny. A robí to aj práve teraz, aby sa to celé z teba vyplavilo. A rovnako táto bytosť znovu zrodenia dokáže s otvorenou náručou bez akéhokoľvek strachu a pochybností privítať to nové. Tá bytosť vie presne, kedy je koniec a kedy je čas otvoriť sa novému. Je veľmi pravdivá, silná. Vezmi si ju do seba. Dovoľ jej, aby ti teraz vstúpila do srdca, našla si tam miesto a povedala ti svoje meno, ktorým chce byť oslovovaná, keď s ňou budeš viesť vnútorný dialóg. Aké je jej meno?
Výborne. Kedykoľvek sa budete chcieť stretnúť v tejto realite, len sa naladíš na ten nový obraz premeny a oslovíš ju menom. A táto bytosť tvojho znovuzrodenia vystúpi z tvojho srdca. Predstúpi pred teba vo svojej plnej kráse a sile. Potom sa na ňu môžeš naladiť. Nacítiť si, čo od nej potrebuješ. Porozprávať sa s ňou. Keď skončíš, požiadaš ju, aby sa vrátila späť do tvojho srdca. Vieš, ako sa volá. Je stále s tebou. Ste jedno. Nádych a výdych. Poďakuj jej za spoločnosť a vypni tento obraz vo svojej mysli. Poďakuj svojej duši za sprievod, tá s tebou ostáva vždy. Nádych a výdych. Pomaly otvor oči a vítaj konce rovnako ako začiatky.